ahojte. Volám sa Janka Havrila a pochádzam z Banskej Štiavnice. Venujem sa výrobe prírodnej kozmetiky, hlavne dekoratívnej kozmetiky. A rada by som vám predstavila nejaké moje produkty, ktoré mám tu nejak poukladané. Teraz mám takú paletku Rosenka, ktoré môžete nájsť 5 odtieňov očných tieňov, ktoré sa volajú podľa krásnych kvetov. Teraz vám ukážem, ako vyrobím jednoduchý očný tieň. Použijem na to kozmetický gel biely. Mám takúto špartličku, ale môžete použiť aj lyžičku doma. Potom rýžový škrob. Potom tu mám vnika prášok, ktorý sa tak jemne leskne. A teraz to celé premiešam. No a toto je taký ten biely základ. Do toho ešte môžete pridať, keď máte oxid zimočnáky. Dáme dovnútra farbivo. Ja si vyberiem jesenné. A potom to zase všetko premiešame. Farby dávate podľa seba, ako sa komu čo páči. Toto sú prírodné pigmenty. Môžete do toho dať aj nejaký olej. Ja používam argánový. A keď chcete viacej odtieňu, tak teraz do tohto môžem ešte pridať silnejšiu. Bude vlastne silnejšia pigmentácia a zároveň aj silnejší lesk. A zase je to multifunkčné ličidlo, ktoré sa dá použiť aj ako rozjasňovač, ale zároveň aj na oči. To by niekto mal použiť aj ako farbu na obočie. Premiešame a je to hotové. A už si to iba dáte do svojich starých nádobiek na očné tiene. Ja tam dávam k tomu aj napríklad malinový prášok, kofeínový prášok. Vlastne pigmentácia je úplne nádherná. Potom tu mám ďalšiu vec, ktorá je teraz takým hitom. Je to riasenka a tá riasenka je vlastne bezobalová. Je to nové tuhá masa, ktorá sa vlastne rozrába s vodou, obyčajnou kefkou, alebo sa dá používať aj ako náplň do starých maskár. Potom tu máme želové mliečka, ktoré sú taktiež univerzálne, pretože mnohé ženy ich používajú na tvár, takže na pleť, ale aj na telo. Táto rúža má v sebe rúžový masážny olej, rúžovú vodu, vitamín E a veľmi ju rada používam na nohy, na celulitídu napríklad, ale sú ženy, ktoré ju používajú veľmi rady na pleť, vyslovene alebo na odličovanie. Potom sú tu produkty ako tieto moje deodoranty, ktoré sú najpredávanejšie zatiaľ. Vlastne líšia sa v tom, že sú z kokosového oleja, sú veľmi jemnúke, vlastne tá konzistencia je ako taká šľahačka napenená. Sú tam kvetové vody ako verbenová voda alebo voda z mety priepornej. A sú tam eterické oleje biokvalite, citrón, bergamot, šalvia, levandula.